OK ľudia, vítam vás u nového videa. Dneska si zahráme Clash Royale a budeme skúšať decky v tejto challenge, pretože nemám všetky Eva a hneď prvý deck máme takto pekne Pekka deck. Áno, musí to hrať takto v challenge, pretože nemám všetky Eva a hero veci, čiže môžeme ísť hneď na Pekka deck. Ideme na to. OK ľudia, sme v hre. Takže neviem, jak sa tento deck má absolútne hrať. Že tu takto dačo poskúšam ako nikdy som ešte takýto, že tieto decky som pomaly nikdy v živote nehral. Aby ste vedeli, hej. Že nebudem na to absolútne dobre. Ale ako niečo by som mohol vyčarovať, si myslím. Magic Archer si dal dačo tam. Dáme defendovaciu Pekku. Neviem vážne ľudia, ak sa hra tento deck. Ako niečo viem, že musím dať za ňu Elektrovizarda. Ale tak, no. Uvidíme, jak mi to pôjde. Mohol by si dať... Áno, Pekka. Výborne. Za mňa som začal úplne perfektne. OK. Čo ja potrebujem je, aby hral tak týpek trošku z karmičku, hej. Čo ja hlavne potrebujem, aby bol jedenkrát elixír, hej. Teda dvakrát elixír, pardon. Takže tak. OK. OK, dáme takto Magic Archera. Ten Magic Archer je tak trošku zlý, že má toľko malo hapok. OK, poď. Nech si buchne, aj nebuchol si, nevadí. Ja poradte mi, že či mám ísť z tú Pekku, tak to ako túto. OK, ideme na ktorú stranu som myslel. Vy máte poradiť Elektrovizarda. Neviem, čo tam mám dávať ľudia. Ojojoj, takzvané. A ideme na ňo. Toto som si nevšimol vôbec. Ale niečo by to mohlo vykúzliť. Poď. Tá boss bandita. Ale ľudia, niečo sa tam rysuje. V pohode za mňa. Jako je to v pohode, tak není to absolútne zlé kombo, ľudia. Pozrite sa, ako som hneď vyhral. Akože podľa mňa úplne v pohode. Pozrite sa, ešte som niečo aj dostal. Tento deck hodnotí celkom akože dobre. Ja tento deck by som dal do dobrého. Ako není to mega OP, ale dobre si to zaslúži. OK ľudia, ďalší deck, tu máme Mega Knight deck, Elixir je 3,9, Tower Princesska je táto, neviem, ak sa volá. Mega Knight deck, čiže môžeme ísť hneď sa vrhnúť na to. OK, proti nám je GMS. A neviem fakt teraz, že absolútne neviem, jak sa tento deck má hrať. Takže ak zahrám úplne čo, no, tú mini Pekku som hneď úplne na hovno plesol. Ja neviem, čo to robí. Budem na 14, poď. Niečo tam musí dobre. Hej, kamo, ale ľudia, nie že to vyhrám bez toho Mega Knighta, zase, hej, to nechcem. Keď niečo už som tam dal. Tak to oplatiť. To sa nebude zvládať, tak to ako... Bude tam idú tie prasátka, akože. Celkom tam nabiehajú. OK, tak týpek musí mať fajné nervičky. A ja tam hneď takto hádžem bombera a totok. A poď. Poď. Týpek to asi zdal, no nič. Tak, no nič, kámo. OK, ľudia, hneď Mega Knight deck rýchly, týpek to zdal.
Čiže ja by som to dal aj tak do Mega OP. Mega OP si to zaslúži, ľudia. Dáme to do Mega OP, ako je to fakt OP. Ľudia, toto je môj deck, ktorý ja hrávam. Sice tam nemám Hero Minipeku, pretože ju nemám. Elixiry 3.1, taká klasika, pohodička a môžeme sa vrhnúť na to. OK, ľudia, sme v hre. Typek, uvidíme, čo sa bude robiť, ako... OK, cycly, zatiaľ cycly. Počkaj, to som nechcel. Sa budeme na hovno place. Takže som tam, OK, typek mi tam dal minipeku hero dokonca. Si ju dehal tak trošku podemidžovať, čo bola celkom chyba. Neviem, či to spravil nechťať ten typek, alebo čo robil. Ja si to dám takto, aby som mal výšku v tom. Dám to takto Wallbreakerov, akože v môjom deku mám Wallbreakerov na 13, hej, ale tak tu ich mám na 11, preto. Chápete proste. No, Goblin Barrel tam letí, OK, Evo mušketa, teda, že Evo Hero mušketa. Ja si dám takto Teslu, aby to... Ne. Som ju mal potom Evo. OK, ľudia. Evo Leriky. OK, Hogi ho nenechám tak, jej. Hogi nech si tam robí, čo nechce. Ľudia. A zábava začne o 23 sekúnd. Keď bude 2x elixír, mám to tu pekne pripravené. Čakám len na 15 sekúnd. Začína, budete sa tu nejak defendem. Už to tu začne dávať. To. A zábava teraz začína. Kompletná zábava začína, ľudia. Ideme na to. To mi úplne urytí. A ide sa na to, ľudia. Kamo, to úplne krásne defendol. No. Ale fajné vecičky na defendnutie, takže sa mu nečudujem. Ale pekne to defendol, to prdele. Ježe to úplne krásne, tak dám, ale ne. Kamo, s tým som nerátal. A jakže tá minipeka tak rýchlo zhebla? To tiež neviem. Kamo, jak to defendol Hytrak? Čum, ja to nevyhrám teraz. To som mal defendiť. Kamo, ne? Kamo, čo to je? No nič. Tak ľudia, túto hru som síce prehral, ale aj tak môj deck je dobrý, čiže ho zaradí tu dobre. OK, ľudia, ďalší deck, tu máme Rocket deck, čiže nejaký Rocket Cycle. Som našiel Elixiry 3.0, úplne v pohodičke. Taverka je normálna klasika, Tower Princeska. Aj keď Mighty Minera moc neviem hrať, moc ho nemám rád, podľa mňa je najlepší Golden Knight, ale nevadí, zahráme si. Keď ľudia sme v here, sice ak sa to má hrať, ale tam takto hodíme to tok, pretože čo nie. OK. Toto obraníme nejak takto. Neviem, no, toto asi nebol dvakrát najlepší napad, či? Neviem, posúďte sami. OK, je toto dopredu, kámoško. Fú, škoda. Bolo to dobré. OK, máš šťastie, že tá princeska ide dať tie dve zapky. OK, princeska si tam niečo podáva. Dúfam aspoň. Ešte to je, byli pekla, tak to sú GG. OK. Fú, ten môj, ty ma nardal celkom rakety, kámo, akože.
Neviem, no. Ako, počul som, že je opäť... Nie! Počul som, že je opäť a tak, ale ako ja som ho moc nehrával. Som nevedel, že až tak opäť ako vedel som, že je to sráčka, ale že až takto. Okay, ale dali si nejaký hecik, hej. To je pozitívne. Princesku som v normálnom deku, ako v mojom som kedysi hrával, čiže to není problém vôbec. Aj spiritka. A bum. Čo? To je jak úplne. Bim. Kaňon, Evo. Čo? Prečo tie zapky šli hento? Nie. Ale poď, on si celkom minul eliky. Nie. Poď. Jop. Kávo, jak to tu mám ubrániť? Že doktor dám raketu? Poď. Čo? Jak to tu mám ubrániť, kámo? A skade bere elixíry? WTF? Akože to čo? Infinity Elixir Theory? Čo to je? Kámo, no nič. No pekne. Tento deck rok 1, neviem, moc sa mi tak nepozdáva. Dal by som ho do mid, hej. Není to nič dobré, ale aj není to úplne zle, čiže dáme ho do mid. OK, ľudia, máme ďalší deck, čož je Sneak Golem deck, Elixir 3,9, Tower Princeska a môžeme sa vrhnúť na ňo. OK, ľudia, sme v hre. Proti mne máme ako juniorka. Samozrejme teraz golema ja budem hrať, ako nechcem hovoriť deck trošku viacej likovať. Čo narobíme? Tak vytval, čo s tým robiť? Ukáž sa. Keď to tam tak neháva. Uvidíme, čo to z toho bude. Tento deck sa celkom teším, nebudem nič hovoriť. Skúsim si aktivovať Kicktowerku. Ja to neviem z tornáda ľudia, sorry. Neviem to ľudia, sorry, neviem to, fakt to neviem. OK. Musím použiť aj trošku takto ten zapík. Ja si takto tam aj na obidvoch taberkách, to zase nemá úplne zle. Tie HPčka. Však si sa stačí na jedno, lebo by som asi išiel potom po King taberke. Si to niekde načaržovať, kámoško. No, načaržovať proste tie Eva si musím spraviť. Musím ísť nejakého cycli, lebo už máš 25 sekúnd, ako. Čo? Evo Valkyrku by som mal mať už. Valkyrka by mala byť. Skúsim si toto aktivovať. Už mám to aktivovať, OK. Ľudia, máme 2-krát elixír. Ja si myslím, ľudia, že je na to čas. Koňo paňaťo. Si videl toto. Tak mu treba. Keď takto. A ideme. A poď. A ukáž sa. Čo skade to zobral? OK, poď, Evo zap. Bang. OK. Golem.
Golem na taverke, ľudia, golem na taverke, crazy zatiaľ. Čo? Dobre. Ideme ďalej, ľudia, musíme ísť ďalej. Musíme ho ísť do ňoho, ľudia. A ja som vyhral! Ani o tom neviem, ľudia. Dobre, nájsi, že tento deck golema, no, moc nemusím, čiže ja by som dal mid, hej. OK, ľudia, nakoniec si dáme nejaký random dečík, hej, takto nejak. Akože nebolo to úplne takto, ja som si, ako nič som si nezmenil, iba že tie Eva som si tam dal, pretože to nebolo na Evo mieste, čiže tak. Elixíry 3,6, taverka je Tower Princeska a môžeme ísť rovno na to. Keď ľudia sme v hre, keď hneď od začiatku si môžeme spraviť dačo takého to. OK. Ja mám nejaké tverky. OK. Tu takto Huntera. Boom. OK. Hunter ako damage absolútne nedáva špatný, ale typek hneď vidím, že je špatný, no. Nie, ja som minul i spiritku. Nemôžeš si dať. Jop, defednuté. Ale tohto najta neviem, jak defedím, no. No tak a ja som v prdeli, ľudia. Na rovinu povedané. GG. Ako neviem, no niečo z toho sa pokúsim urobiť, ale nemám nič na defed, to nič. OK, Barbarian, poď. Škoda. Ľubí sa mi strašne to, že princa som ešte ani raz neplejsol, ty kokos. Fakt týchto ťažké, kámo. Bolo sa dať niečo lepšie než Poison, no. Proste ľudia, je to GG, takto inak povedané. Fakt, ako... No, neviem, čo s tým mám robiť. Deck tiež je dvakrát najlepší. Uvidíme, či z toho niečo spravím, lebo plošný damage moc nemám, akože... mám plošný damage, ale... Chápete, nemám to proste... v niekom. Napríklad Valkyrku nemám. A poď. Vidíte? O tomto som hovoril. OK. Nevyzerá to vôbec zle. Princ ďalší. Absolútne zle to nevyzerá, ľudia. Čože? Čo? No poď, kámo, Hogrider. I Spirit. Poď, kámo, niečo dobré. A ja som v prdeli, kámo. Takzvané v prčici, Zoda. No dohraté. Tak ešte takto. Hunter sa na mňa vykašle, ľudia. No. Oficiálne GG, ľudia. Keď tento deck ako ľudia nebol až taký zlý, ale ako neviem, no. Ja si myslím, že mid by si tento deck zaslúžil. OK, ľudia, týmto sme na konci tohto videa. Ak sa vám to páči, dajte like, odber, ešte aj zvonček a do komentáru napíš, aký deck bol podľa vás najlepší z tohto videa. Čiže buď to PK deck, Mega Knight deck, potom toto je čo? Môj deck je, potom je Rocket deck a potom je Random deck. Ľudia, teším sa na ďalšie video a čau!